Vianočná koleda. Volám ťa, volám, volám ťa k sebe. Viac než rozkrok panny, viac než oheň žiarny, viac než neboduté, viac než pery ohrdnuté, viac než srdce, ktoré búši na vankúši z ženských paží. Samotou sa vznášam, modlitba ma ťaží. Volám ťa, volám. O Bože, žijúci v lesoch, mestách i príbytkoch všetkých cirkví, ty skrývajúci sa v hlučnom tichu, troch akordoch Sex Pistols i nebeskej hudbe Ludwiga Fan. O Bože, strážca najmorálnejšej frigidity neskúsených panien. O ty jesenný tanečník vo všetkých hypermarketoch pribitý o vianočný stromček. Zimný výpredaj i summertime v duši zamilovaných, čo ťa nikde nie je menej či viac a nikde ťa nie je viac menej dosť. Ochraň túto postsocialistickú zem, kde si nikto nič skutočne nemyslí a už vôbec nič nevraví. Kde nie je to smútku, strachu ani nezamestnanosti. Ochraňuj všetky jej dietky v 10 smeroch, 3 svetoch a 6 miliónoch životov. Ochraňuj 7 miliárd parazitov na tvojej pokoške. Jaziev v pôroch kultúry a priemyslu. Vypočuj pieseň nemilovaného, študenta nepotrebných odborov, nepotrebného veku. O Bože, tvoriaci nás na vlastný, arogantný obraz. Spas ľudí skáčucich zo stratosférických balónov, čo sa rozhodli, že budú dĺžku svojho penisu merať na kilometre preletené vzduchom. Spas niečo cez 2 desaťročia samostatnosti, havarované, väzúce sa v kufri auta, či parkujúce na prechode. Ach, pane, odpusť rebelom, i študentkám humanitných, prírodných, či akýchkoľvek vied, že v deň študentstva i počas ostatných 365 roku predávajú svoje konečné a prenádherné telá v nekonečnej naivite internetu. Potechové štipendium. Nie. Nie z núdze, ale z túžby. Z túžby po peniazoch, po značkách, po láske, po rozkoši, po domove, po potrebnosti, po šťastnej a zabezpečenej rodine. Zo smedu a z ilúzie. O Bože, japonskej cudnosti cenzurujúci všetky rozkroky. Požehnaj anonymným pornoherečkám za ich bezplatnú porozchodovú terapiu, zahrané výkriky a roztúžené oči, pocit vzrušenia, fyzického zmyslu, radosti a žiadanosti. O Bože, pevne zovretých prstov, požehnaj Christy Mac parafrázujúcej kvílenie v 15-minútovej predohre fetiš porna. O Bože, večnej slobody, odpoveď vo vetre, Bože, miznúcich kvetín, ochraňuj dôstojnú, dávno zabudnutú starobu Boba Dylana. Ochraňuj folkových spevákov i ostatných umelcov, zohýbajúcich chrbty v Nemecku, Írsku, Holandsku či Anglicku, nad debničkami zeleniny, pomarančov, nad metlami, pokladňami, recepčnými hovormi, hotelovými hajzlami, slzami slabosti, rozchodov, hranej neprávosti, osobnej neslobody a tak ďalej. Blá, blá, blá. Ochraňuj umelcov, pracujúcich v obchodoch pre zvieratá, hrajúcich v čajovniach pred otvoreným mikrofónom. Požehnaj anime uprostred chlpatej hrude a povedz, koho oko sa vlastne pozerá. O pane doby obrazu, Heideggerov tlmočník znásilňujúc realitu. Požehnaj obrazy v našich dušiach, duše v našich telách, telá v našich životoch, naše životy vo svete a svet ležiaci v prázdnote či večnosti. Otázka perspektívy. O mŕtvy Bože, v ktorého neverím, ochraňuj nesmrteľnú dušu Richarda Rortyho. Len tak, zo srandy. Milý Bože, 3D úsmevou automatických pokladní, ochraňuj tisícky žien putujúcich za bieleho dňa i na čierno oboma smermi Slovensko-Rakúska, čo prichádzajú o manželský i nemanželský sex, oči svojich detí a fyzickú silu v krvi, šťankách a sračkách ľudí, s ktorými sa v pokročilých demokraciách ako si nepočíta. Ochraňuj súcitné tváre tých, čo pomáhajú, i hrubé ruky a drsné mysle na smrť urazených žien, bez citu a dôstojnosti, ktorým smrdí práca, ktorú si vybrali,
Utrpenie v popise práce, jazyk, v ktorom sú nemé. Peniaze samozrejme nesmrdia. Bezhraničný Bože inštitucionalizovanej smrti. Ochraňuj moju starú mamu, čo umrela v plienkach s hladkým mozgom na geriatrii, obklopená bielými stenami a mníškami, jej surreálne vízie, mŕtvych i živých, ktorí ju navštevujú, i zvuk hlasu otca jej zosnulého manžela, čo vraj v jej hlave plače jej hlasom. O Bože legality, ochraňuj spoveď, ktorú v demencii vynútili z jej proletárskych pier. Minulý režim odznel, teda kresťanský pohreb, môže mať ktokoľvek. A nezáleží na tom, či ho skutočne chce. Sloboda.